No, vítam vás v mojej pasce. Je veľmi jednoduchá. Stačí len zrobiť chodbičku a treba nám na to pár pieskov, lepkavých, pár opakovačov signálu, rudy a stačí to pritiahnuť k tejto páčke. A jak som už vravel, túto malú chodbičku. Na koniec tejto chodbičky dáme diamant. A ešte jak to ten spôsob funguje. Tu máte toto piesky. Teraz sú odtiahnuté. Keď zatlačím túto páčku, piesky sa pritiahnu. A samozrejme, že tu má byť aj tá hlina. Čiže všetko funguje. Dáme tam koľajnice, dáme tam diamant. A teraz, jak to rýchlo zamaskovať? Stačí len zobrať hlinu a naskladať ju. Vidíte, jak ľahko to ide. Je to ľahká pastka, ľahko to zamaskuje. Není s tým žiadny problém, žiadne trápenie, nič. A vidíte, nikto nezistí, že je to pastka. Už len stačí nájsť ako, kto chce diamant. A Maťo! Čo je? Chceš diamant? Jaj, zase tie diamanty. No dobré. No, Kúsem iba ponúkaš nejaké diamanty. Nechápem, na čo sú myslú, no ale dobre. nasadni na Potom- ten vozík. Potom si z nich urobím o nejaký meč alebo niečo také. No, to je dobrý nápad. No. Chod za svojimi diamanty. Yes, diamanty. Čau. Yes, diamanty. Čo robíš? Pomoc, Doriti, nie! Ty si debil, ty si ma oklamal. Ja som zomrel. To je debil. Čiže toto je naša veľmi ľahká pás. Blbec, toto je chlapec diamanty nezobral, mám ich nakoniec zase ja. A zomrel. Vidíme sa u ďalšieho videa. S Bohom.